Hitom internetu je video, v ktorom poslanec za SNS Rudolf Huliak vysvetľuje, ako CO2 pomáha rastlinám, pričom vydychuje dym z cigarít do sklenenej nádoby s kvetinou. Huliak, ktorý spochybňuje klimatickú krízu, komentuje svoj experiment takto. No, takto si my tu žijeme. V súzvuku CO2 nám rastlinka krásne rastie. Predtým išla chcípnuť a teraz ide roztlačiť ikebanu. Koniec citátu. No, konečne má Slovensko svojho vlastného a nového Mičurina. Tak sa... Ja vám aj ukážem tento vedecký pokus. Veľmi náročný. Počúvajte, ale no. Toto je konečne nejaký člen SNS, ktorý je ochotný fúkať. Keby fúkol ten, čo nechcel fúkať, tie rastliny zahynú. Ale Huliak si rád zahúli. No veď to je nomen omen, to priezvisko nepustíš. Ak v Čechách napríklad prepadol kadernisto jeden človek, ktorý sa volá Nečesaný, a zase druhý brankár český sa volá Jiří Chytil. Takže to je... Tie súvislosti sú jasné podľa teba, no? Ja nemôžem nenadviazať, tak už nebudem spomínať to, že Huliak musí huliť a fúkať do toho, že to je prirodzený jav. A ono, ja ho aj tak pracovne volám, že Snehuliak. Ale pozor, blíži sa teplo. Ale chcem povedať, že nie je jediný výnimočný. My máme celú galériu výnimočných ľudí. Voľakedy v Grécku vládli filozofi, umelci a takí rôzni mysliteľia. A znovu je to tu. Znovu sú tu velikáni. Čo na post sa pozrieš na ten vládny? To velikán. To výnimočný človek. To nie sú obyčajní ľudia. A dokonca som zachytil, že už sa mladí sa vracajú domov naši. Ako náhle tu funguje toto, vracajú sa domov a nie len naši mladí, ale už letia k nám, sa hrnú Američania, Francúzi, Nemci, dokonca aj Rusi, niektorí, že na tankoch prídu. Je to dobré, je to dobré. A je tu pokoj. A ja idem po ulici a vidím tie úsmevy. Šťastní ľudí. Všade konečne je tu pokoj. Treba to normalizovať a treba to konsolidovať. Však už raz to vyšlo, vidíte to ešte raz. Nie? No. Strach si ľudí nepí toľko. Veselých ľudí vidí. Tak na čo sa deje? Asi škúli. Možno sa mu treba pozrieť na daňové priznanie, že koľko prišlo rublov. Už si prestanem dávať polovicu. Spasiba. Ja si myslím, že pána Huliaka je škoda v politike, lebo on, keď je takýto... Ty tiež piješ? Nie. Lebo si predstavte, že on, keď je takýto malý vedátor s tým svojím malým laboratóriom a baví ho to, tak mu správme reláciu. Poďte sa, mne tak chýba Majster N v televízii. No. Že... Predstavte si ho... Jak hovorí, no deti moje osprostelé, dnes sa pozrieme na to, aký vplyv má oxid uhličitý na proces fotosyntézy u rastlín. No čo, viete? Neviete? No sproste ste, jak som ja. A to by bolo nádherné, vieš? Ja som... Podobne som zmýšľala ako ty, že keď on ho to baví, hej, že je takýto vedátor a tam fúka ten hysličník do tej ikebany, že keby pokročil ďalej, tak by si mohol prehodiť cez hlavu úterák a skúsiť aj on potiahnuť, že či aj človek by žil v súzvuku s CO2. A pokiaľ by nežil, no tak vede sa prinášajú aj obete. A vieš, na čo zomrel Mičurin? Skrížil si nohy a nemohol sa vycikať. Toto bolo treba.